mami vôbec nič. Ja som si kvôli nej išla dušu vyplakať. Jediné, čo mi tu zanechal, sú vrásky. Lídka moja, a ty kde máš vrásky, ha? No akože kde? No to som tu predtým nemala. Mala. Čo mala? Nemala. Čo? Upokoj sa. Je mi jasne, že si trochu v šoku. Trochu? Čo je toto za človeka, že toto urobí vlastnej rodine? A prečo? Pretože sme všetci žili tak, ako chcela? Že sme skakali, ako ona pískala? Nech sa obracia v hrobe, baba jedna zlá. Čo to hovoríš? Privaláš na seba hnev mŕtvych a potom prídu k nám domov a budú nám presúvať veci, ako rozej mŕtva matka. No, mami? Prosím. Čo máme jesť? Ako teper môžeš hovoriť o jídli? Však som hladný. A o čo mám kecať? Akože o tom, ako rozej mŕtva matka presúva veci po dome, či čo? Že sa nehaňbíš! Takto žartovať o mŕtvych, ty... Ale nech si príde strašiť. Ja by som jej od srdca povedala, čo si o nej myslím. Ty by si sa nebala? Nie. Tak ja by som sa trochu bal. Celý život trpím. Prispôsobujem sa, robím domáce práce. Mm-hmm. A čo? Ona všetko odkáže Petre. Je toto normálne? No, najhlúpejšia vec je, že Petra to vôbec nechce. Akože nechce? Že nechce sa vydať ani prevzrieť biznis. Čo, vy ste toto nevideli?